Haleluja, je úžasné, že aj dnes dávate priestor Božiemu slovu, aby vás menilo, formovalo a tvarovalo. Čaká nás žalm, zjavenie Jána a kniha Ezdraša. Na základe 145. žalmu si vieme ukázať, aký je Boh. Hospodine, milostivý a milosrdný, zhovievavý a láskyplný. Áno, takýto je Boh. Je plný milosti, vie sa nad nami zľutovať, je plný lásky a poviem vám, že má aj dlhú trpezlivosť s nami. On vie, ako to s nami dopadne. On vie, aký má s nami zámer a plán, ale keď niekedy vidí, ako jeho cestu nenaplňame a ako si veci komplikujeme, tak musíte uznať, že má veľa trpezlivosti. Hospodin je dobrotivý voči všetkým, zľutováva sa nad všetkými stvoreniami. To znamená, že aj nad tebou, aj nad mnou. Nech hovoria o tvojom slávnom kráľovaní, nech rozprávajú o tvojej moci, aby sa ľudia dozvedeli o tvojich hrdinských skutkoch a o slávnej nádhere tvojho kráľovstva. Ak reálne vieme, aký je Boh a ak je Boh v nás, nedá sa o ňom nerozprávať. Ako sa ľudia dozvedia o tom, aký je Boh, keď im to nepovedia tí, ktorí ho naozaj poznajú? Ak, o Bohu nebudú rozprávať ľudia, ktorí ho poznajú, potom sa o Bohu dozvedia ľudia rôzne omily a falošné pravdy od ľudí, ktorí Boha nepoznajú. Respektíve si myslia, že ho poznajú, ale poznajú ho len rečami a berú ho tak, ako im pasuje. Preto by sme mali o Bohu hovoriť my, tí, ktorí poznáme Boha, aby ľudia boli zachráňovaní a prešli zo smrti do života, do života plného a väčšného poženania. Zjavenie Jána. Čítali sme videnie o žene a o drakovi. Vieš, aká hlavná úloha diabla a ako ho Boh volá? Zvrhnutý bol ten veľký drak, ten starý had, ktorý sa volá diabol a satan, čo zváza celý svet. Zvrhnutý bol na zem a s ním boli zvrhnutí aj jeho anieli. Na to som počul veľký hlas volať na nebi. Teraz nastala spása nášho Boha, jeho moc, jeho kráľovstva a vláda jeho pomazaného, lebo bol zvrhnutý žalobca našich bratov, ktorý na nich žaloval dňom i nocou pred našim Bohom. On žaluje neustále pred Bohom na nás a žaluje aj pred ľuďmi o Bohu. Neustále ohovára Boha a snaží sa vyvolať dojem, že za všetko zlé, čo sa deje, môže práve Boh. Akékoľvek zlé veci a dokonca aj myšlienky, ktoré môžeš zažívať, to je presne to, že on aktívne koná a chce tvoj život získať naspäť. Ja nám tu opisuje udalosť, ktoré nastanú medzi prvým a druhým príchodom Ježiša Krista. Za každým je tam nejaký konflikt a prenasledovanie, ale takisto za každým je tam aj väčšie víťazstvo a obrovská oslava. Čo je zjavné z tejto pasáže je to, že Ježíš premôže diabla a celú jeho armádu. Na nebi nastal boj. Michal a jeho anieli bojovali proti drakovi. A drak bojoval a jeho anieli, ale boli porazení a boli vyhnaní z neba. Aj teraz prebieha jeden duchovný konflikt. A vďaka Bohu vieme vždy nad ním zvíťaziť. Ako? Ale oni nad ním zvíťazili pre barankovú krv a pre slovo svojho svedectva, lebo nemilovali svoje životy až na smrť. Takže vieme zvíťaziť diablom za prvé, pre krv Kristovu. To je absolútne víťazstvo nad diablom. Jeho krv je čistá, svetá a bezchybná. Je ako slzy v očiach, ktoré zmývajú každú nečistotu. Za druhé, pre slovo svojho svedectva. Tvoje svedectvo je takisto mocná zbraň. Ťažko niekto bude argumentovať voči tvojmu svedectvu a ťažko ti ho niekto asi bude vyvrácať, pretože si ho osobne zažil a prežil. Za tretie, víťazstvo nad diablom je nemilovať svoje životy až na smrť. Môžeš si byť absolútne istý svojou budúcnosťou, ktorá ťa čaká s Bohom, pretože, mu odovzáva, pretože si mu odovzal svoj život. Pokračujeme knihou Ezraša konkrétne nariadením kráľa dária o znovu povolenie stavby chrámu. Čítali sme včera o tom, že stavba bola zrušená. Teraz teda prišlo obnovenie aj s nariadením, že kráľovský dvor sa postará o všetky náklady spojené so stavbou, všetky zvieratá potrebné na obete k správnemu fungovaniu bohoslužby a všetky proste náklady o čokoľvek požiadali, nech je splnené. Keď máš nejaké zasľúbenie, sen alebo víziu, nezastav sa pri prvej prekážke, pri prvej stopke, Boh to má všetko pod kontrolou. Stane sa to, že ti veci pôjdu lepšie, ako si dokáže, dokážeš predstaviť a že sa nájdú aj zdroje na to, aby sa veci mohli podariť. Tak Boh koná, má absolútne neobezené možnosti. Práce na chráme zpočiatku prebiehali veľmi pomaly, nielen kvôli opozícii, ale aj kvôli tomu, že navrátilci venovali pozornosť svojim príbytkom. Pretože svoje záujmy postavili na prvé miesto, Boh na nich poslal hlad ako súd, čo sme mohli čítať u proroka Hageusa. Ale na podnet kazania Hageusa, Zachariaša a pod vedením Zorobabela sa práca opäť začala. Preskúmajme aj svoje hodnoty, určme si správne priority a vtedy sa dá aj boh do pohybu a veci zrazu pôjdu rýchlejšie a príde totálna akcelerácia. Keď sa niečo nedarí, není často vzdať, ale práve je čas na to, aby sme sa pozreli sami do seba a hľadali spôsob, ako sa veci môžu rozhýbať. Lebo zhodneme sa určite všetci jednotne, Chyba určite nie je na Božej strane. A zrazu sa stane, tak ako aj v tomto príbehu, že ľudia, ktorí boli spočiatku proti tebe, zrazu otočia a budú ti fándiť a budú ťa podporovať. Neobmedzujme Boha. Priatelia, veľké veci sú pred nami. Ďakujeme za vašu podporu, za vašu priazeň. Pokračujeme ďalej.